Jako ta písnička Malovaný džbánku má takový jako český kolorit, český trošičku jakoby až do lidovky a kdekoliv jsem po světě zpívala a v té době, ať po celé Evropě, tak turné po Japonsku nebo po Kanadě, všude neuvěřitelný úspěch. Dech jabloní a stříbrné paličky, zem provoní a zpívají skřivani tak jako dřív. Malovaný džbánku, duho na červánku, svítáním vítej nás. Hej, jen mi dudáčku, hej, píseň tvou, ať ptáci roznesou. Jsem se vlastně dělila o zlato a ráda s Karolem Duchoněm, který zpívá Zem pamätá. Taková to byla píseň. No jo, halt, nedalo se nic dělat. Učil som sa krvou, či nezabudne text, lebo dovtedy nikdy ten text bez chyby nezaspieval. Poprvýkrát ho zaspieval na líre, na verejnom koncerte a bol som hotový z toho. Múdrosť a čas len činom uverí, rozozná kúkol a klas a trúdy závetrí, spočítá, kto za čo stál, čo mal dať, čo dal, sem pamätá, to zrno mieru vložil do jej brán. Sem pamätá, to dal jej nádej, aby mohlo rád. Sem si veľmi dobre pamätá. Rušno bolo dnes od skorého rána aj v tlačovom stredisku. Veď na tohtoročnom festivale je akreditovaných vyše 100 novinárov a pracovníkov rozhlasu a televízie. Aj zásluhou týchto novinárov, ktorí prišli zo západu, tí ľudia urobili aj veľkú propagáciu v Československu, v tom čase a československej populárnej hudbe. Však myslím si, že zásluhou bratislavskej líry sa dostal aj Karol Duchoň do Německa, do Rakouska, do Holandska. To byl zpěvák, kterého jsem nesmírně obdivoval, protože jestliže někdo se v mých představách blížil svým projevem a hlasem takovému někomu, jako je Tom Jones, tak to byl vždycky Karel Duchoň. V dolinách kvitne kvet, ktorý lásku nám dáva, jeho jas v tmavom ráne vždy svieti ako brieždenie. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva, na svahu túlia sa ovčie stáda, v domoch piesen znie. A Karol Duchoň samozrejme letel so mnou cez Moskvu do Tokia na svetový festival Yamaha. Tam sa zúčastňovalo na výbere 1500 piesní z celého sveta. Vybrali 30 a nám sa to podarilo s pesničkou Čák dáš dvoch srdc. Potom nás ubytovali v luxusnom hoteli. Ešte som ani nestihol zavrieť dvere a už mi zazvonil telefon. Zdvihol som a tam bol Karol Duchoň, hovorí, starý 6. kanál Holé baby. Tak hneď si naladil televízor a zisťoval, aké platené kanály kde idú. Keď sme skúšali v hale Budokan repertoár 30 vybratých spevákov, Bobby Solo, Peggy March, známe mená vtedy vo svetovej populárnej hudbe. Všetci nervózni, sústredení. A Karol Duchoň, aby to celé odľahčil, postavil sa na stoličku a povedal, že pozor, pozor. A všetci sa teraz pozerali, že aký cudzinec niečo tam hovorí. A on si za večer stihol nacvičiť reklamu na japonský nealkoholický nápoj. V japončine samozrejme. Nishibojo. Fanta. A teraz to obrovský aplauz dožalo, samozrejme, všetci sa uvoľnili a Karol Duchoň sa stal hviezdou. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smiala. Stále máš celý deň vážnu tvár. Jež dobre, že nie som skúpy na pohľady, ktoré pália. Skús usmiať sa, veď je to krásny dar. Samozrejme, večer na vystúpení celý text poplietol, spieval
Ja by som ťa, dievča, ľúbil asi 27 krát, lebo zabudol, ako to ide ďalej, ale nikto mu nerozumel, všetkým sa to páčilo, tá melódia. Takže nakoniec sme aj postupili do finále a dostal nejakú cenu za umelecký výkon. Smiech je náš dážď, žiaľ smetná pusta, nech tedy hrá kapela chvírna, čas dáš dvoch srdc.